Toto sú nezvyčajné typy, ako zlepšiť manifestovanie vašich cieľov pomocou zákonu príťažlivosti. Za prvé, prezlečte sa. <laughs> to sne ale divne však. Väčšinou si ľudia chcú zmanifestiť, zhmotniť, zmeniť ich vlastný život myšlienkami, viacej hojnosti, peňazí, iný životný štýl, jednoducho cítiť sa inak, mať iný život. A keď sa prezlečiete, začnete sa trošku inak obliekať, začnete sa cítiť inak. A tak pomáhate pomocou vašich vlastných pocitov v nemu samého seba manifestiť viac tú realitu, ku ktorej chcete kráčať. Možno na touto rádou mávnete rukami, ale nerobte to. Vyskúšajte sa obliekať trošku lepšie. Veľakrát si ľudia myslia, že na to, aby sa obliekli lepšie, príjemnejšie a krajšie, tak potrebujú minúť veľa peňazí. Ale to nie je pravda. Môžete naozaj výhodne nakúpiť niečo vo výpredaji, alebo je veľa sekačov a bazárov, kde kúpite kvalitné kúsky oblečenia za dobré peniaze bez toho, aby ste ďalej škodili prírode. To ste si ešte nevšimli, že to, čo máte na rukách, čo nosíte na sebe, ako ste oblečení, ako veľmi ovplyvňuje to, ako sa vnímate a cítite? A to, ako sa vnímate a cítite, ovplyvňuje to, ako myslíte a čo vyžarujete ďalej. A čo vyžarujete, to potom priťahujete uvedomte si, to je to jednoduché ja som veľmi dlho behal stále otrhaný v rozťahaných veciach a odmietal som si kúpiť nové rifle nové veci, aj keď mi to brat stále hovoril a vždy som pozeral na brata, že mu sa dobre oblieka, a vždy som mal výhovorku pre samého seba ja sa cítim takto dobre, toto je môj štýl oblečenia, ale on v skutočnosti nebol, ja som žil v seba klame, iba som si to nahováral pretože som nechcel minúť peniaze na oblečenie, to bolo celé druhý typ Začnite počúvať hudbu alebo prednášky spojené s hudbou, ktoré vo vás vyvolávajú pekný, inšpiratívny pocit. Pri niektorom type hudby sa cítite dobre, motivovane, inšpirované, ak si ju pustíte v ten správny čas. Ja si rád púšťam hudbu s názvom Lofi alebo chill hop. A do pozadia si púšťam prednášky filozofa, zen buddhistu, ktorý už nežije, Alana Vaca A každý typ prednášok a každý typ hudby nesie zo sebou nejakú vibráciu, nejakú náladu, nejaký pocit. Vždy to niečo, niečo reprezentuje. A keď počúvajte to niečo, tie vibrácie prichádzajú ku vám, pretože ich prijímate, absorbujete. A potom tie vibrácie, keď prijímate do svojho pola, vás obsahujú a ovplyvňujú. A môžu vás ovplyvňovať pozitívne alebo negatívne. Preto si v správny čas vyberajte správnu hudbu, alebo prednášky, alebo audiokní, ktoré vo vás podporujú tie dobré pocity. Zabudnite na agresívnu hudbu. Zabudnite na moderný rap, kde sa rapuje iba o sláve a peniazoch kde autor repuje iba o sebe. Pustite si niečo, čo vás inšpiruje a vie naozaj naladiť. A robte to pravidelne. A tretí tip, vytvorte miesto na to, čo chcete prijať do vášho života, ak je to možné, alebo tomu dopomôžte na fyzickej rovine. Poviem vám príklad. Ak chcete nové auto, ale stále máte zapratanú garáž a hovoríte si, že ju upracete, keď budete mať nové auto, upracte garáž. Ak si hovoríte, že upracete doma skriňu, až keď budete mať to nové oblečenie, tak najprv upracte tú skriňu. Ak si hovoríte, že si vymalujete izbu na bielo, až keď si nakúpite ten nový nábytok, na ktorý musíte našetriť, tak najprv vymalujte tie steny. Ak chcete nové auto Audi, tak prečo si nekúpite kľúčenku Audi? <laughs> Ak sa chcete začať obliekať inak, tak prečo tak nezačnete s malými kúskami oblečenia? Chcete byť v budúcnosti iný človek, podnikateľ, inšpiratívna bytosť? Robiť prednášky, jednoducho chodiť s hodnotou, ktorú si sami vytvoríte a šírite ďalej? Tak prečo nezačať vystupovať inak už teraz? Fake it till you make it, kamoši. A štvrtá rada, ktorú musím povedať, pretože ľudia na ňu zabudajú, pravidelne myslievajte na vaše ciele. Nedávno som mal konzultáciu s jednou klientkou a rozpráva mi, že si každé ráno vizualizuje svoj vysnívaný život. Ale to je nič, kamoši, to je nič. Každé ráno si vizualizovať život, keď potom po celý deň máte veľmi veľa predstav, myšlienok, obrazov vo vašej mysli. Každý deň pozorujete vašu realitu a replikujete ju. Keď šoferujete váš Renault a chcete BMW, tak každý deň si všímate Renault. Vy musíte mať víziu, ktorú vkladáte do tých predstav, keď sa pozeráte na volant Renaultu. Vy musíte prekrývať tú realitu, ktorú žijete, aby sa tá realita mohla začať meniť. Takže vytvorte si vízie a myslite na ne pravidelne viackrát za deň. Teraz pozeráte video a na pozadí by vám občas mala skočiť predstava toho, čo v živote chcete. Áno, áno, duchovní ezoterici, možno potom nikto nebude žiť v prítomnosti, čo? <laughs> Ďakujem vám za pozretie tohto videa, ja som Michal Drieník a moje knihy, ktoré som vydal a ktorých sa naučíte dokonale o zákone príťažlivosti, o vplyňovaní reality, nájdete na e-shope goodvibes.sk a rovnako si tam môžete zakúpiť aj liečivé kamene, ktoré vám pomôžu zdvíhať vaše vlastné vibrácie. Ďakujem vám ešte raz za pozretie a vidíme sa a počujeme pri ďalšom videu. Ahojte.